Ahojte hráči, vítam vás na pikniku v montáne. Sedíme s nejakým stolom, na ktorom nemáme žiadne jedlo. Takže je to dosť o ničom piknik. Ale tu niekde vo vnútri by sa niečo našlo. Na našej základni. Medzi tým som si všimol, že tu je nejaký odkaz, tak si ho vypočujeme. Hey Lance, I'm not sure what to advise. The Seeds don't have any claim to the property. The station is built on federal land after all. But if there are people are traipsing around the area and, what did you say, taking measurements and such? Anyway, those folks from Eden's Gate could potentially be charged with trespassing. I know they're kind of weird and unsociable, but I think if you give them a harsh word and a hard stare, they'll back off. I mean, how dangerous are these nut jobs gonna be? Myslím, že bude nebezpečná. A tu je nejaký kvestík. The cult's been routing up all the dogs in the county and sending them north. I tried calling Ray Ray to warn her, but she won't pick up. I'm worried about what's happened. She loves Boomer like it's her kid. Díky. Nejdeme. Dobre, takže ako som povedal minule, vydáme sa týmto smerom, prejdeme mostíkom. Splníme asi tento kvestík. A potom zachránime Boomera. Tak ideme na to. Hodil by sa nám Neil, ale... A nešťastie už nie je s nami. Máme sa okolo toho kamionu, alebo okolo stanice? Toto je skratka, tak pôjdeme okolo kamionu. Myslím, že hlavne keď vyjdem z tohto ostrova, tak by som sa nemal moc zdržiavať na ceste. Auto? Bude pojazdné? Baterka. Autíčko nevyzerá byť pojazdné. Keby som vymenil to koleso. Zas ten dým. Nový lovecký revír. Cipa, no tu sa dá robiť toľko vecí. Stojte. A čo tu je brokovnica? Radšej som opal. Čo si vezmeme? Títo mali samopal a brokovnicu. Títo? I've seen hairy situations before, but not like that. Yeah, no, that was... Čo, vy ste civilisti, ne? Ja chcem nastúpiť. Thanks. Nobody's gonna believe this. Thanks for saving my ass. There's this girl out there, Skylar, amazing angler. She's looking for some help to catch the Admiral. You should track her down when you got the chance. Okay. Ja chcem nastúpiť. Sa nedá.
I know I heard something that time. V tomto by som teoreticky mal byť nenapadný, nie? Ale toto sa mi páči viac, autíčko. Dobre, ideme. Dobre, ja som chcel ísť na ten most. Hej, do tejto oblasti som nechcel ísť. Viem si prepínať rádio, to je fajn. Nejaký zatraz. OK. No tak poďte, chlapci. Ja si prebijem cestu cez vás. Hodil by sa mi Neil. Takže si mám dávať pozor. Tu je silo. Pick up, pick up. Zbehneme po toho psíka, alebo... Nebudu tu na doprava. Dobrý deň. No čo? Najhoršie je to, že tu bola táto civilistka, ktorú zrazili. Rozmýšľam, že možno bude lepšie sa pohybovať pešo a mimo ciest. Dobre, tak som zaparkoval.
Dobre, čo to tu máme zase robiť? My se... To je nejaká vedlejšia mise, ne? Čo to je? Moment. Mapu. Metal Bricks. Čo? To sú 2,5 km, všetko je ďaleko. Čo to za quest? Dobre, uvidíme. To môžeš ešte... Možno nemám quest. Metal Bricks to je jedna z týchto postav? Igrej. Proste ich postrelám? Postrelil tých civilistov, keď zautočím. Táto to schytala. There's some guy out by the lookout tower asking people if they got what it takes to be your... Čo? Gratulácie, splnili ste svoju prvú výzvu. Splňte ďalšie výzvy a získate více bodu talentu, aby ste odemkli ďalšie talenty. OK. Talenty odemykajú nová zařízenie a schopnosti a umožňujú vám vylepšiť inventár že špecialisty. OK. Lidská ryba. Padák. Hák. Vak na munici. Boomer. Pomôžte boomerovi. Dobre, toto sú všetci tí... ...čo môžem získať. Znamenci, môžete nájsť väčšie množství munice do pistoli a chladných zbraní. Funguje také v arkádovém modu. Dobre, odemknete hák, všimnete si. Vysviete, my sú umeli zahaknutí. Aha, tu sú tie lana. Kúžujete ľavé, pravé, tlačítko sa chcieš plhaní nahoru a dolu. Padák. Počas pádu sa dá padák. Mnohem rýchle, plave to mnohem rýchle a dokážete pod vodou dele zadržať dech. Funguje také v arkádovém modu. Čo by som stalo toto? To sa rybárčí opravuje. Hrali čom kľadne nepoškodenie za toku zvířat. Ten hák sa mi páči. Dobre, ale rád by som to počúval, čo mi hovorí. Tak ma to prerušilo, že mi úplne ušlo, čo vlastne hovoril. All this gunfire
fire's gonna... Thanks for saving the day here, kid. Name's Merle. Merle Briggs. These sons of bitches are making me regret the day I eased up on their conniving little schemes. I fucking knew this would happen. Doesn't make a difference now. All's I know is we got people to protect. I know how to get back at the cult. But if we're gonna do it right, we need the Death Wish. That's my truck. Problem is, it's sitting in a garage that's been overrun by those fucks. You head over to US Auto and get it. I'll make sure the folks here are safe. I'll meet you there and we'll go on a rampage against those asswipes. Ok, takže mám dneska nejaký nakladák. Tu. Dobre, to je dosť ďaleko. Dobre, nezdržiavame sa a ideme po psíka. Neumí, nechcem ťa zraziť. To bol ten môj nakladák. Dobre, na najbližšie odpočíme do lava. Stanovište sekty. Po osvobození stanovište sekty získate prístup k novým misiím a obchodom. Stanovište sekty mohou mít až 3 poplachy. Pokud vás odhalí dřív, než je zneškodníte. Napřed ale zavolají posily. Pokud osvobodíte stanoviště sekty bez odhalení, získáte peníze. Okay. A teraz doprava alebo doleva? Doprava. Doprčiť. Doprčiť. Sa ma všimli nejako rýchlo, ne? Ray, než ťa trafím, ak tam niekde si. Dobre. Či to už tu bude ten cik? Ha ha ha!
Aj mi ľúto. Ahoj. Specialisté. Specialisté sú žoldnéři, nebo zvířecí žoldnéři, ktorí sú vám dostupní po dokončení ich misií. Sú silnejšie a ich schopnosti sú dostupné i hned. Každý specialista môže byť vylepšen pomocí nabídky talentu, lze snížiť jejich dobu oživení. Cipana je, som nechci neschopný, že sa týka čítania. Dobre. Už svietíš na modro, to znamená, že... Poď, Boomer. Duch mi, kde si skočil? Tak. No, myslím, že sa skôr budeme pohybovať takto. Že Boomerik. Dobre, ja sa kúknem, že tu na... Čo to nemám? Áno, mám ho. Mám ho do toho poslať späť, ani náhodou. Dobre. Tak. A naše príbehové mise nás vedú. Čo je toto? Aha, talenty. Sú nejaké tie ečivy. Inventár. Je, nádherné auto máme získať. Dobre, ideme na False End, ne? Pokúďme si mapu. False End. Tu je to auto. To je False End, tam nás posiela. A kde sú tie ostatné dva questy? Smrťak False End, áno. Aha, to je v tých ďalších dvoch častiach, dobre. Takže ideme tam, 2 km. To ubehneme, ne? Netreba nám auto. Najprv ale zničíme toto zariadenie. Už stopuje. Neviem, ako jeho budú brať ako priateľa, nepriateľa. Bež. Poď. Pekne. Pekne, Boomer. Myslím, že toto sa mi bude páčiť. Toto máme nejako zničiť? Ako? Aha! Utekaj. Boomer, poď sem.
Mám dva molotovy. Aj granáty nejaké. Skúsim. Čakal som, že to schytá aj to auto, mohol som ho najprv vyparkovať. Dobre, ale hneď typujem, že sem pôjdu oni. Posili, keď uvideli ten výbuch. Poď, utekáme. Ďakujem, Boomer. Boomer sa mi bude páčiť, keď takto bude odhalovať. Už začína noc. To máme drveť? Pôjdeme až úplne odzadu, dobre, Boomer? To sa mi páčilo. Tam je ďalší. Boomer, poď sem. Koľko ich tu je? Ináč ja viem, že som nešiel tam, kde som povedal, že pôjdem. Nebojte sa. Viem, že je to tak. Uvidíme, aké tiché je... Zabite Boomerom. Dobre, ale zrovna nikto nebol na blízku, takže... Som na nič neprišiel vlastne. Dobre, Boomer. Dobre. Dobrý si. Tam vieš? Nech mi nezavadziaš. Mohol by som toho na streche, že? Tu straš. Nepriateľ, že? Jasné. No toho medveďa sa celkom bojím. Ne, neles tam. Boomer, ukáž sa. Ty sa sem nevieš dostať, že? Toto bude nevýhoda psíka, no? Že nebude sa môcť vedieť dostať úplne kam chceme. Ale to nevadí. Ne, nevšimajte si ma. Skúsim zísť, že to je jedno podlažie. Yeah.
To som čakal, že bude na hlas už. Tak. Tu budeš ležať, dobre? Hoover, máš tu nejaké dvere? Áno, áno, poď sem. Čo diera? Vypni to svetlo! Medvede zavretý. On zapotol sa posraš tý boomer. Poď. Nie? Poď, poď, poď. Tak. Medvede. Tiško, tiško. Vystrelite mi po psovi. Dobre, obsadili sme to tu. Paráda. Boomer, si živý? Si. Brothers and sisters, someone out there is not playing by the rules. Nice work getting rid of those cultists. Someone is taking from us. Maybe you could help me with something else. Stealing what rightfully belongs to the father. To take care of. They are a murderer and a coward. But God sees them. And God will guide us to them. They will be found, and they will be punished. You're the new deputy. This is the will of the father. No to sa ešte uvidí. Oh, môžem ísť na traktore? What? Ty budeš bežať vedľa mňa? To je super. To som nečakal. Pomer, tu si, tu si. Fajn, tento má nejakú hviezdičku. To by mal byť vedľajší úkol, že? All this ripe fruit is attracting bears. Under normal circumstances, we try and catch them and release them somewhere safer. But these bears got into some of that bliss crap the cult has stored out back. It's making them act all crazy. It's too dangerous to catch them. We gotta put them down. Mm. Boomer, ideme na medvede. Kúkneme sa. Vedlejšími sa jde sa na medvedy. Pardon, trošku si budem musieť zvyknúť ešte na toho hľadenia. Tu hneď vzadu? No tak to ešte spravíme, ne? Poď, poď boomer. Niekoho cítiš, čo? To bolo čo? Prečo po mne išla táto? Rváči, civilisti označené kosoštvorčekom zle najímať. Po najmutí sa títo postavy pridají do vaší čety a budú k nej automaticky pridelení. Získajte talent vúči schopnosti a pridelte do svojí čety druhého žoldnéře. OK. A prídem o Boomera?
cults owned the rail yard for as long as I can remember. I don't know what they were doing with all that metal before. Now I hear they're making cages and all kinds of shit. What the fuck? No neviem, Boomer, či si poradíš s medvedíkom? Poď, ideme za ním. Červená značka. Vidíte to tam na random kompase? Je tu na dede, že vraj. Kde si Boomer? On je dole v jaskyni! Koľko prežije ten medveď? Prvý, hej? Dobre, a na toho tretieho? Mne má vystačiť. Píšel. Vystačila! Dobre, dostal som nejaké tie reputačné body a prachy, za ktoré si rovno môžem kúpiť tú muníciu. Tú pušku ešte nemôžem, že? Nie, to až pri tom prvom. Pri prvej úrovni oslobodenia tejto oblasti. Dobre, prodať kožist. Už je predaná, ale ešte som chcel muníciu. Muníciu tu. A keď asi to bolo... To asi nebolo nutné kúpiť tú muníciu, lebo porazím nejakého prvého človeka a hneď budem môcť ho vyútovať. Môžem najať? Ale stratím Boomera, nie? Kúkneme sa na to. Neviem, či môžem mať dvoch, alebo... Neil. To je Neil. Nie, nie, nie! Nie! Ja som náhodou klikol. To minútku ešte počkám. Či som takto nevrátil aj Neela? No nie, nie, myslím, že nie. Na našej základni som rozbil okno, to sa oplatí. Co nemôžem dostať? Takže niekde tu asi bude kľúč. Pizza.
Trezory. Otvierajte trezory pomocí dálkové odpalovaných výbušnín. Získajte talent zámečník nebo letovací lampa, ktorý vám umožní otvierať trezory bez použití dálkové aktivovaných výbušnín. OK. Prečítame. Listek z balírny. Dagu. Nechávam ti tady tenhle listek, abych ti připomněl, že nesmíš nechávat klíče od kanclu ve stánku. Oni to tady chtějí, tak jim to neulehčuj. Deb. Dobre, takže typujem, že kľúč bude v stánku. To ešte nájdeme. Čo je stánok? Toto asi nie je stánok. Toto bude stánok? Bezpečnosť upozornení všem zbieračom. Medvedi sa letos vrátili, nezapomnite na pravidla. Zbierajte vždy ve dvojici. Nenechávajte nikde ležet odpadky ani jídlo. Dávajte si všichni pozor. Duck a Debbie. Dobre, toto bude stánok. To je kľúč. $42, moc veľa si tam toho nemal. Duck a Debbie. Už prešla minúta, ja chcem naspäť. Tak. Nemôžeme dvoch, no? Dobre, a už si tu so mnou? Áno, hú! Dobre, bal som sa trošku. Aj ešte sa pozrieme do toho trezora, čo vy na to? Zaujíma, že čo tam bude. Alebo no, ak tam bude trezor. Prachy? Prachy. Typujem, že nie vždy to bude takto jednoduché. Prachy, odkazovač. Na tie odkazovače sa... Blbo ťuka. Doug? Debbie? It's your attorney. Listen, I don't know where this John C. guy went to law school, but he's got us. He got you coming and going. At this rate, if you don't sell the orchard to John Seed, you're gonna be out in your ass. This way... Well, this way you're gonna keep your dignity, you know? I know it's a bitter pill to swallow, and it's gonna feel like a loss. A theft, even. But at this point, with this guy, maybe you should just play it safe. Sorry again. And, you'll get my bill in the mail. Díky. Listek z kanceláře balírny. Dagu. Nemáš záznamník, začína to byť veľké. Vím, co som ti predtým říkal, ale rozmyslel som si to. Další nabídku nám už nedají. Možno bude lepší sa postarať o vlastní bezpečnosť, než pak litovať. Pokud sa pleteme, môžeme sa vždycky vrátiť. Vezmeme to a poďme, prosím. Okay, tu je ten trezor, ktorý... Pú, že ťa nebolia prsty. Čo to bolo? Motička. Dobre, vonku už je deň. Fajn, takže našli sme psíka, Boomera, čo som veľmi rád. Si možno dostaneme až do konca, nie? Čo vy na to? Páči sa mi to. Je veľmi pekný. A hlavne šikovný, ako vie zabíjať kultistov, že? Dobre, dobre ty. Fajn, a oslobodili sme túto jablkovú farmu. Tu tento diel ukončíme a budeme pokračovať zase v ďalšom videjku. Tak sa majte, hráči. Braxo sa s vami lúči. Ahojte.